Ahojte milí diváci, a veselé Vianoce som tu zas, presne pre na Vianoce a áno, veľmi veľa som nenatáčal videa, lebo proste Joslav je tu zas a určite si pozrite moje nové logo, lebo už je lepšie nejako to tamto fejkové Joslav, lebo sme tu zas a sme tu aj so Grinchom. Áno, už ste na fotke videli, keď ste tu zapili to video, že už mám nejaký unboxíček. No, nie je to až taký unbox, ale ja som to už dávno rozbavil. Nebolo to na Vianoce, ale mal som. No, bolo to ale, no, proste tak, no. Môžem povedať iba jedno písmeno, čo to je. Je to 2TV. Áno? Počuli to správne? Nie je to ono. Možno. Áno, ešte tak. Keď chceš, aby na Silvestra nebola hmla, tak prosím daj odber a napíš na koment chcem, nechcem hmlu. Takže ideme na to. Raz. Tri. Vidíte to, čo ja? Ešte raz. Raz, dva, tri. Vidíte to, čo ja? Áno. Minulý rok som robil na Wrestling 2024. To video som vymazal, no nevymazal, mám novší telefón a videa sa mi nie sú, vymazali sa mi. Takže neviem to dať na YouTube, ale minulý rok som natáčal Wrestling 2024 a teraz mám Wrestling 2025. Wow, Wrestling 2025. Áno, skoro každý deň hrám iba wrestling. Vždycky, ak chce GTA 5, proste a ja by som, akože GTA 5, hej, mám rád, určite, že to bola prvá vec, keď som mal na wrestling, chápete? Ale proste wrestling už hrám veľmi rád a proste wrestling je wrestling. Wrestling je úžasný. Počkaj, Roman Regis mi niečo hovorí. Čože? Už ste mi dali aj odber? Wow! No dobre. Ideme to otvoriť. Srdečko tam nie, áno, lebo je na Xboxe. Keď chcete na čo to hrám, tak napíšte, na čo to hráš. Ako vidíte zelená, takže je to Xbox. Áno, má Xbox, PlayStation nenávidím. PlayStation 2 mám rád, áno, to je pravda. PlayStation 3 som nemal a nemám PlayStation 3. Chcete potom vedieť, na čo hrám, na akom Xboxe to hrám, tak prosím napíšte mi na komentáre, aby som natočil video. A bude video. Chcete a dám ešte tam to, potom to poviem na konci videa, ako súťaž dám. A nebude to až taká súťaž, ale to nebude súťaž, až potom dáme súťaž, ale potom dáme toto, že napíšte do komentára, že chceme toto. Hej, napríklad hoďte, čo robíš, a ja prosím vyberiem do komentára a poviem toto meno, že hoď odber tomu, hej. Ale ja poviem, nemusíš ti dať odber, nie, hej, až toto. Ja tu mám takýto papier, vidíte, tu je kód, dole je kód. A ja vám to neukážem, síce neviem, na čo to je, ale keď niektorí vedia, poprosím dole, do komentu mi napíšte, že a čo mám dať, kde mám dať ten kód, videli ste? Že ešte keď náhodou viete, že na čo vám toto použiť tam ten kód, čo je vzadu, tak prosím povedzte a dole do komentu mi to napíšte, že kde mám dať ten kód na Wrestling 2008 a na čo to je, lebo neviem. Ja síce som mal aj na Wrestling GTA 5 ten kód, ale aj tak som nevedel, ale ten kód som... Toto bolo, dámy a páni, všetko, dámy a páni, všetko, dajte like a odber, keď sa vám toto video páčilo, tak dajte na koment, že páčilo sa mi toto video. Čaute.